Na to, aby ste vedeli past continuous správne používať, treba si uvedomiť, aké dva typy slovies používame s týmto časom. Uh, prvým typom sú významové slovesa, tých je najviac, ako napríklad My friend was buying a car when I called him. Teda môj kamarát kupoval auto, keď som mu zavolal. Sloveso buy je významové, lebo keď poviem buy, kupovať, predstavíte si nejakú aktivitu. Druhý príklad, she was working when I came to say hello to her ona pracovala, keď som ju prišiel pozdraviť, alebo keď som sa prišiel rozlúčiť. Opäť sloveso work je plnovýznamové, viem si pod tým predstaviť nejakú činnosť. Plnovýznamové slovesa sú live, wait, wash, set up, establish, hope, play football, expect, bla, bla, bla. Je ich strašne veľa. Je to tá najväčšia kategória, je ich úplne najviac. A tie sa používajú v past continuous, takže dáme pomocné sloveso a ing koncovku na plnovýznamové sloveso. Druhým typom slovie sú tie pomocné, podobne ako to bolo v Pán Simple, tam patrí sloveso was alebo were, teda minulý čas od slovesa be, byť, existovať v základnom tvare. Keď poviem Mozart was, tak neviem čo. Ak poviem they were, znova neviem čo. Sú to len pomocné slovesa a potrebujú pomoc. Potrebujú pomoc, aby nejako ten význam vznikol. Mozart was most likely the best composer ever. Mozart bol veľmi pravdepodobne najlepším skladateľom všetkých čiast. Ak sme tu vetu doplnili, zrazu to sloveso sa nadobudlo svoj vlastný význam a už vieme, čo hovoríme. V druhom prípade, they were so happy when I first saw them. Boli takí šťastní, keď som ich prvýkrát stretol. Doplnili sme tam prídavné meno a už má sloveso význam. A pomocné slove sa, samozrejme be, was, a a toto je dôležité, aby ste vedeli rozlišiť osobu, lebo ak to nesprávne určite, jednotné alebo množné číslo, ak si to popletiete, budete mať potom chyby vo vetách a zbytočne vás to bude stať body. I was at home yesterday. Bol som doma. Aj po slovensky poviem bol som, dám tam was. Jednotné číslo, jasné. Baška wasn't very happy last week. Baška nebola veľmi šťastná minulý týždeň. Znova, tretia osoba, dám tam wasn't a nie weren't. Posledný prípad, Our chickens were in the garden a very long time ago. Ta naše kuriatka boli v záhrade, niekedy dávno, v minulosti. Množné číslo, dám tam were. Toto je to hlavné, čo sa musíte naučiť rozlišovať a na presvičenie vám odporúčam smart testy.